Zmena klímy predstavuje závažný globálny problém, ktorý má prevažne lokálne dopady. V Karpatskom regióne vznikol preto nový projekt, ktorý má za cieľ pomôcť obyvateľom a samosprávam bojovať proti týmto zmenám. Vyššie priemerné teploty, viac horúča, väčšie suchá a intenzívnejšie zrážky. Aj toto sú hrozby, ktoré prináša so sebou zmena klímy. Preto vznikol projekt, ktorý má na východnom Slovensku pomôcť jeho obyvateľom adaptovať sa a bojovať proti týmto zmenám. Ide o medzinárodný projekt, na ktorom spolupracuje Karpatský rozvojový inštitút spolu s partnermi z Maďarska a Ukrajiny. Je to pomoc tým samosprávam, pomoc lokálnej verejnej správy, aby vedeli si s tým poradiť. To, že bude medzi nimi vysvetľovať, aké sú hrozby, všetko je len sprievodný. A hlavný jav je to, aby boli aktívnejší a vedeli viac o tom, ako si s tým poradiť. Celý projekt bude trvať 2 roky a jeho hodnota je 306 000 eur. Spolupracujú na ňom špičkoví odborníci nielen zo Slovenska. Práve preto je spolupráca s Maďarskou republikou a Ukrajinou taká dôležitá. Naša organizácia sa snaží odovzdávať informácie lokálnym samosprávam a keďže momentálne pracujeme na projekte, ktorý sa zaoberá trvalo udržateľnou energetikou, snažíme sa pomôcť samosprávam zamedziť úniku skleníkových plynov. Tento projekt úzko súvisí s projektom, na ktorom spolupracujeme s Karpatským rozvojovým inštitútom. Chceme určitým spôsobom naše miestne lokálne vlády nejakým spôsobom vzdelávať, motivovať a poskytnúť im nástroje, aby mysleli pri svojom rozhodovaní aj na dopady klimatickej zmeny. Viac informácií o tomto projekte a o jeho partneroch vám prinesieme v relácii Letokruhy. Jana Krajná, televízia Región.